jedlo si vychutnávam, ale zdravé jedlo. Práve tie nejaké také moc masné jedlá, také som sa už nejako aj v tom športe odnaučil jesť. A ja mám moju super manželku, ktorá mi pripravuje veľa vecí, tých zdravých vecí. Dosť veľa o tom vie a tak sa na ňu tiež spolieham. Určite, keď sme na pretekoch, tak máme postarané o stravu, kde sa o to stará kuchár tímový a zároveň, keď som doma v domácnosti, tak o čo máme ženy. To bol tiež taký nečakaný okamžik, keď som prišiel na vilu Heliu v Dolnom Kubíne. Tu sú vlastne na toto špecializovaní, že tu majú vysoký výber produktov z topinamburu. Takisto ako môžete vidieť všetky tieto výrobky. Myslím si, potom som to začal aj skúšať, že čo je dobré, čo nie. Musím povedať, že na detoxikáciu tela sú tieto produkty veľmi výborné a zároveň na imunitu človeka a vitálnosť, že sa cítim v poriadku. Topinambur je výnimočný hlavne svojou chuťou, ale skôr aj vlastnosťami, ktoré má. Má obsah inulínu, ktorý je veľmi vzácny, ktorý z iných potravín moc nedokážeme získať a má človek glykemický index, tak topinambur ho dokáže ako keby znížiť skoro až o 50%, čo je dosť veľa, takže je to taký pomalší cukor, ktorý vydrží na dlhšie, ktorý dokáže uvoľňovať dlhšie energiu do tela. Samotný topinambur chutí skoro jak kalerab, plus minus. A potom tieto produkty, ktoré sú veľmi chutné, jak na raňajky sa dá použiť džem alebo ovocná šťava, ktorá je veľmi dobrá a hlavne má veľa vitamínov. Zároveň sirup sa dá dať jak do nejakého nápoja, tak, alebo do nejakého ľadového nápoja, do čaju, na wafle, ktoré jedávam dosť často pred tréningom. No a zároveň takéto niečo, jak je biely jogurt s piškotami, topinambur, že jak som povedal, jak je zdravé jedlo a dobré jedlo, tak vlastne to je kľúčové, si myslím. V normálnom mojom osobnom živote, keď sa stretnem s nejakým hobbykom na bicykli alebo s nejakým človekom, ktorý ma stretne na ulici, jak to je so stravou, čo také jedávaš? Tu to máte, už sa ma to nepýtajte. Sladký život bez cukru.